Silnejšie. Slabé. Skoro si neudrel do tej lopty. Ona neprejde sama. Vysoko, hej? 40-15. To je strašne slabé, Ríško. Ty trafíš tú loptu tu, proste tam nie je žiadna sila. Ty potrebuješ urobiť náprah, takže musí byť vpredu. Bol out? Tak 40-30. Luky, krič normálne, keď je autík, krič hneď. Tak ideme. Už bol. Bola dvojchyba. A teraz ten druhý servis, ten môže byť opatrnejší, hej? Ale ten prvý sa snaž pekne trafiť. Tak. A poď. Už bola blízko lopta. Zhoda. Ríško, hej, vždycky, aby si mal miesto na úder, pekne, pevne nohy, pevne, hej. Pevne. Dobrá myšlienka, ale nie tak zbrklo, rozohraj si, máš čas, Ríško, nie sa kam ponáhľať. Áno, výhoda Luky. Out. Taký. Zhoda.